Kto je Ježíš Kristus? Čo by o ňom povedali tí, ktorí žili v jeho dobe? Niektorí o ňom hovoria, že bol blázon. Miloval hriešnikov, stretával sa s ľuďmi na okraji spoločnosti a všade ohlasoval zvláštne učenie o tom, že najmenší budú veľkí. Bol teda blázon? Rimania by povedali, že to bol revolucionár. Prišiel, aby rozpútal vzburu. A potom tu boli ľudia, ktorí si mysleli, že stál na strane zla, že prišiel v moci zla. Každopádne, vieme o ňom pár vecí. S istotou vieme, že bol človekom. Vieme, že bol hladný. Vieme, že bol smedný. Vieme, že sa občas unavil. Vieme, že mal rád svojich priateľov. Rád sa rozprával s ľuďmi a vieme, že plakal nad hrobom svojho blízkeho. Ježíš bol celkom isto človekom. Ale bol viac ako to. Vyhlásil sa za jediného syna Boha. Učil obrovské zástupy ľudí a tí ho nasledovali všade, kam išiel. Niet divu, že sa na ňo naštvali mocnári a duchovní vodcovia. Niet divu, že sa ho snažili zabiť. Niet divu, že ho nakoniec ukrižovali. Ale Ježíš bol predsa ten, ktorý dával zrak slepým. Učil ako ten, ktorý má moc, a nie ako zákonníci. On dával hluchým sluch a ukázal, že vládne nad smrťou, keď kriesil mŕtvych. Keď umieral na kríži, visel tam priklincovaný, ukrižovaný medzi zločincami. Boli tam vojaci, ktorí mu vtlkli tie klince do rúk. A viete, čo povedal? Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. A potom tam na tom kríži povedal: Bože môj, prečo si ma opustil? Vyčerpaný sklonil hlavu a povedal len: Je dokonané. Čo tým myslel? Čo dokončil? Myslel tým, že tvoja spása je dokonaná. On to dokončil, lebo kde je koniec, tam musí byť aj začiatok. On dokončil tvoju spásu svojou smrťou, aby nám svojím zmŕtvych vstaním otvoril dvere na nový level.